Dobrý večer. Východoslovenská galéria sa nachádza v Košiciach na hlavnej ulici v takejto veľmi pyšnej, majestátnej a kvázi nehybnej budove, čiže nie je veľmi taká pozývajúca tých návštevníkov dovnútra. Pochopiteľne. Momentálne sídli v dvoch sídlach. Toto je to druhé sídlo, taký starý meštiansky dom. Ja som do galérie prišla po dvoch rokoch teda pred dvoma rokmi a predtým som fungovala v akademickom prostredí a zároveň, zároveň som založila nezávislú galériu HIT, čiže prichádzam z úplne iného prostredia, z úplne iného fungovania inštitúcie, z do it yourself, dostávam zrazu nejaký veľký tím a veľkú zbierku, aj keď tá zbierka už je, ja alebo nie je taká veľká, máme v momentálne 7 tisíc zbierkových predmetov, nie je ich toľko veľa, preto aj kvôli tomu, že sme mali v roku 1985 a veľký požiar, kde nám nejakých 2000 kusov diel zhorelo a vlastne to aj zastavilo tú zbierkovú akvizičnú činnosť. A to, čo sa snažíme teraz robiť, ešte to nie je úplná zmena, ale naozaj sa snažíme pracovať s tým zbierkovým fondom, snažíme sa kutrať a vetrať ten depozit a snažiť sa aj redefinovať tie... A stále expozície alebo dokonca možno že aj tie dejiny umenia. Tu nám môžete vidieť vlastne veľmi krásny priestor, ktorý je práve v tejto budove, ktorá by ste neočakávali, lebo Východoslovenská galéria prešla rekonstrukciou v roku 2013 v rámci Európskeho hlavného mesta kultúry, kde sme získali takýto veľmi veľmi pekný lukratívny priestor, kde sa dá vystavať staré umenie, súčasné umenie. Na tomto obrázku môžete vidieť práve tú prácu s tým zbierkovým fondom, kde sme tento rok robili výstavu po Modernie, kde sme zhodnotili zbierkový fond galerie od roku 1945 až po 1989, čiže sme naozaj prešli takmer všetkými dielami, to je 70% našej zbierky, tvorí toto. Snažíme sa samozrejme, ako keby v rámci toho prezentovania toho, vytvárneho umenia vytvárať aj architektúru. Spolupracovali sme s architektmi Zero Zero, ktorí vytvorili také ako koja a také membrány, kde vy prechádzate jednotlivými tými dekádami, kde sa mesto Košice z takej kultúrnej multietnické metropoly menilo na industriálnu. Tu vidíte aj to, že sa snažíme robiť výstavy súčasného aktuálneho umenia, toto konkrétne je výstava Any Hulačovej, ktorá je zase opozitom k tej barokovej inštalácii toho súčasného v tom priestore. Čo je také veľmi dôležité povedať, je asi to, že Východoslovenská galéria patrí pod vyšší územný celok, pod Košicik, samozprávny kraj a nadviažem vlastne na Zuzku Borošovú, ktorá povedala, že ako tie VUC-čky rozdielujú peniaze, tak Východoslovenská galéria získava vlastne peniaze iba na udržbu tých budov a na zamestnancov na obsah galérie, čo je vlastne tá jej hlavná činnosť, dostáva 14 tisíc eur, preto tá institucionálna zmena sa môže diať iba na základe momentálne Fondu na potvoru umenia, ktorému týmto ďakujeme a môžeme získavať peniaze na to, aby sme tam aj naozaj niečo robili. Snažíme sa naozaj, robili sme aj taký ako komunikáciu s verejnosťou, kde sme sa snažili si budovať dôveru, pretože... 40% našich návštevníkov je od 60 do 71 rokov, čo je naozaj veľmi ťažké im ukazovať potom tie progresívne veci. Tu sa pozráte na to, že naozaj sa snažíme v galérii vytvoriť to, čo v každej inštitúcii by malo byť z programy a vzdelávacie aktivity. V SGL potom pracujeme, s, ktoré úplne pre malilinke linké deti, ktoré sa vlastne učia symbolické myslenie a jemnú motoriku. Potom sú to deti zo základných škôl, kde kde sa vlastne učia chápať to umenie a zároveň sa snažíme pozvať aj všetky školy, aby Východoslovenskú galériu využívali aj na a, ako alternatívnu triedu. Hej. A tu nák môžete vidieť experimentálne workshopy pre dospelí, kde učíme, ako si, sa dá spraviť falsifikát Juraja Bartusa. A, a to je jednominutovej sochy, kde sa háč vlastne kameň do a takto si odnášajú, akože Bartusa. Hej čo je takým veľmi možno dôležitým prvkom a už som to tu aj spomnula že to naozaj budovanie si tej dôvery s tým s tým a, publikom pretože ja som mladá riaditeľka prišla som z Bratislavy a nič o umení neviem tu môžete vidieť, že robíme komentované prehliadky nechodí nám tam 100 ľudí tu bolo 50 ale takže celkom sme na tom dobre a, kde sa naozaj snažíme rozširovať ten kontext výtvarného umenia aj do iných oblastí a snažíme sa pozývať rôznych odborníkov a podľa mňa to je dobré aj pre to košické prostredie. Tu máme pána Ambroza Opáta z Jasovského opáctva, ktorý... A bol druhýkrát v živote v galerii, čiže je to vlastne ako keby taká obojstranná spolupráca, že, že oni prídu, niečo nám odovzdajú, nejaké informácie, ale zároveň tú informáciu aj dostanú, že, že naozaj máme ko záujem komunikovať s rôznymi odborníkmi, s rôznymi profesionálmi. Samozrejme, fungovanie týmu, evidentne je to dosť mladý tým, s ktorým ja veľmi otvorene komunikujem o tej misii, ako ja si predstavujem, aby naša galeria vyzerala a rozhodnutia robíme viac menej spoločne a keď nie sú úplne spoločné, tak ja ich presvedčím uh, na to, aby to bolo spoločné. A to, toto je taká naša výzva, máme toto krásne nádvorie, ktoré zatiaľ na to nemáme financie, aby sme z toho spravili možno že nejakú záhradu, komunikujeme to, ale aby to bol živý priestor, toto je iba počas noci muzeí galerii, kde hrá Erik Sikora. A potom ďalšou takou... Uh, Príde, fotografia je takisto knižnica Východoslovenskej galerii, ktorá bola veľmi nedbalo presťahovaná. My sme sa ju teraz snažili presťahovať naspäť. A myslíme si každý september, že ju už otvoríme. A je október stále, ešte nie je v tom stave, ako, ako by mala byť. A, a posledný obrázok bude, že si určite chcete, by ste chceli nazrieť, ako vyzerá kancelária riaditeľa, takže takto vyzerá moja kancelária a ja ďakujem za pozornosť.